Mami, teraz pokoj, musíš oddychovať. A ako mám asi oddychovať? Keď môj vlastný syn udal svojho otca. Pani Martiniaková. A ty tiež, Ivanka. Ako si to mohla? Mama. Prečo si Dušanovi nezabránila? Mama, zmlátil ťa tak, že si skončila na operačke. Ale veď on ani nevedel, čo robí. To ho neospravedlňuje. Prišla som... Prišli ste na čo? Vynadať môjmu synovi, že udal svojho otca? Asi nie. Nie. Volali z polície, váš muž je v cele predbežného zadržania. A môžu si ho tam nechať až do procesu, ale potrebujú k tomu vašu výpoveď. Výpoveď? Akú výpoveď? Tak môj syn, namiesto toho, aby sa nad svojim otcom zmiloval a pomohol mu, ho strčí do basy. Pani Martine. A ja ho akože mám doraziť, hej? Ja neviem to akože. Takto ma chcete donútiť, aby som sa s ním rozviedla? A ja ti mám čo, donieť zrkadlo, mama? Chceš vidieť, ako ťa zmlátil muž, ktorého chceš teraz chrániť? Dušan, pokoj. Tvoja mama si to určite ešte premyslí. Kým pôjde vypovedať? Nie. Ja si absolútne nemám čo premyšľať. Zo mňa proti mužovi, s ktorým ja žijem 30 rokov, nikto nedostane ani slovo. Ja predsa viem najlepšie, aký on naozaj je. A ja ho naozaj nezradím.